Aj pri tejto téme začnem informáciou, ktorá vás poteší. Vašich obľúbených jedál sa nemusíte vzdávať ani v prípade, že nosíte fixný strojček. Inými slovami, pri dobrej ústnej hygiene môžete jesť všetko, čo sa vám chce zo zubov a zo strojčeka odstraňovať. Prečo? Lebo to, čo neodstránite, tam zostane a ohrozí vaše zdravie. A to platí aj pre zuby bez strojčeka. Jemnú úpravu stravovania odporúčam iba počas prvých dní. Vyhýbajte sa najmä tvrdým potravinám, napríklad orechom, cukríkom, mäsu s kostiami. V tejto fáze je pre vás dôležité zvyknúť si na novú situáciu. Zistiť, ako sa strojček správa a čo pociťujete. Rovnako rýchlo zrejme zistíte, že rôzne lepivé potraviny sa zo strojčeka a zubov odstraňujú naozaj komplikovane. Ak teda máte fixný strojček, pri stravovaní je dôležitá predovšetkým opatrnosť. A to z jediného dôvodu. Ak sa vám odlepí akákoľvek súčiastka, nestane sa síce nič dramatické, len vás to bude stať čas navyše. Teda čas, ktorý strávite tým, že budete musieť prísť do ambulancie, aby sme ju znova nalepili. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, prihláste sa na odber a sledujte nás na Instagrame.